Vieme, že ste fakt dlho čakali na tento klip. Už to chcelo nejaký poriadny a štýlový trip. Neboli by sme to my, keby to nemalo včip. Ak sa ti to nelúbi, máš dole tlačidlo skip. Ale nám ani tie hejty vlastne nevadia. Ani to, že nás nehrajú tie trapné rádia. Robíme, o čo sa iní ani nesnažia. My naladíme aj tých, čo spolu neladia. Ospravedlňujeme sa matke Slovenčíne. Dnes je nová doba, texty nám robia v Číne. Čo sa stalo? Pýtali sme sa aj kolečíne. Dnes ale nikto nevie, kto je čomu na víne. A tak idem, chodím, ležím, potom chvíľu cestou bežím. Nezastavujem sa, aby som to všetko plne prežil.